všetci vieme, že strašne ťažko sa hľada nejaká divadelná hra, kde by sa všetci mohli rovnako mierou možno ukázať, predviesť, čo v nich je. Sú to druháci stále. Tak nakoniec Marcelka Beňová, to musím povedať, mi dala taký akože impuls, ani nevieš, ale dala mi zaujímavý impuls, preto to hovorím až teraz pred všetkými, aby si vedela, že nezabudám. Aby proste, hľadala som proste nejakú hru pre postav. Bola tam najprv iná, nejaká Molière a tak ďalej, ale tým, že decka vlastne, mala som ich na začiatku nejakú etidu, mi ukazovali, kde som trošku pochopila, že budeme musieť prekopať alebo začínať trošku inak myslieť. Nevedeli sa na seba pozrieť, alebo teda sa báli, dotknúť sa už ani nehovorím. A jednoducho s textom trošku boli také problémy, že ako náhle prišiel text, tak ich to nejakým spôsobom prevalcovalo a sústredili sa na text, nesústredili sa na nejakú akciu a tak ďalej, nevedeli vydržať v situácii. No a preto táto hra, ktorá sa volá Negativisti, vyslovene, je od Romana Olekšáka, ktorý je súčasný nielen autor, je to režisér, ktorý teda aj niekde v Markize v Komerčných robí, ale proste je to človek, ktorého ja osobne poznám a s ktorým som aj ja pracovala. Veľmi veľa mi dal a ďakujem ti, že si mi vlastne ako nejakým spôsobom dala tento impuls. No, idem sa k tomu dostať. Roman Olekšák je človek, ktorý si nedáva servítku v žiadnom prípade ani na vršomovú ako začínajúci režisér, alebo spolu s nami študujúci, nikdy si nedal servítku pred ústa v nejakom slova zmysle. Bolo to hrozne ťažké, určite mal aj veľa problémov s nadriadenými pedagógmi, ale tým, že sme to strašne vždy chceli robiť a hrozne nás to bavilo a dali sme do toho svoje srdcia a energiu, tak to prešlo. Jednoducho uverili tomu a vzali to. Keďže sme na cirkevnom konzervatóriu, tak som si nemohla dovoliť po prečítaní tohto textu nechať pôvodný stav, hej, lebo sú tam veľa vulgarizmov a tak ďalej, v prvom rade a iných, takže sme to museli celé prekopať spoločne s druhákmi, ktorí som pochopila, alebo tak sa napojili tým, že hlavne strašne chceli, že každému myšlienku, každému zaváhanie a tak ďalej chytali okamžite. Okamžite to chytali, boli strašne napojení a to je to, o čom táto hra je. Čiže hra je úplne zmenená, ale negativisti to zostáva, tá pointa toho, že je to trošku negatívny príbeh, tak sa pripravte, sestralka. Dobre, ešte nebude to také pozitívne. Bude tam miestami, kde som nemohla použiť nejaké vulgarizmy, tak som musela použiť symboliku. Neviem, či ju budete môcť odčítať vždy, závisí aj na nich, ako to, či to urobia tak presne. A mali sme na to mesiac v podstate čistého skúšania, ak nemenej, keď rátame nejaké prázdniny tam a tak ďalej, alebo nejaké skúšky. Ďakujem aj teda pedagógom, ktorí pustili ich, že mohli, občas sa tam nejaké nedorozumenie vzniklo a tak ďalej, to ma mrzí ešte raz spätne, nevadí, je to tak. No a takže sme ten text spoločne vlastne s nejakými hudobnými nápadmi, ktoré je tam veľa hudby, taktiež, ktorá nám aj pomáha. Snažíme sa ale, aby nás zasa hudba nezachraňovala, že urobíme si podmas a budeme sa proste len už plávať na hudbe. Oni všetko vedia, bola som dosť kritická k ním, dávali mi perfektné zrkadlo, aj mi ho strašne dávajú, som nedala akože pre mňa inšpiráciu, lebo ja sa takisto učím. Čiže toto celé je taká herecká štúdia, také laboratórium. Čiže nemá to vôbec, neznamená, že toto je konečná, odložíme to do šuflíka, chceli by sme na tom ešte pracovať ďalej, do budúcna. To, čo som sa snažila za ten mesiac do nich narvať, tie informácie, vlastné skúsenosti, odpozorovať od nich, ako reagujú, čo asi v tých hlavách, aké môžu mať pocity, s tým, že som bola aj opatrná niekde som im tú pravdu jednoducho musela povedať. Tak snažili sa veľmi rýchlo spracovať, boli pod takým akože tlakom a stresom samozrejme aj ja, ako som aj teraz. Tak ja len dúfam, že držme im proste palce, aby urobili tam to, čo sme si vlastne spoločne dohodli. A teda neznamená, že to je konečná verzia, bude sa na tom ešte určite pracovať, lebo je vždy čo proste zdokonalovať. Samozrejme, ja sa budem ešte ďalej od nich učiť. Tak dúfajme, že... A bola to naša naozaj tímová práca spoločná. Tak nech sa dá.